Tak vás všetkých tu vítam, som rada, že ste prišli na dnešný slav a chceli by sme začať rozhovor. Chcem vás všetkých privítať v programe Kniha Skrytý poklad. Dnes sa budeme rozprávať s autorkou knihy Angelkou Packaňovou o jej knihe Cez kľúčovú dierku. Angelka, vítaj. Ďakujem. Ďakujem, že si prijala pozvanie a moja prvá otázka je, kto si, skús nám jednoducho o sebe krátko niečo povedať. Tak som žena, ktorá má veľa snov a ktorá chce využiť svoj potenciál. A mám 52 rokov, som mama dvoch dcer, dospelých dcer. Jedna už má dieťatko, je na materskej. Polovicu života som bola fyzioterapeut, som sa starala o pacientov. Ďalšiu časť života, 11 rokov, učím deti v škôlke. A teraz som si dorobila vysokú školu, magisterský titul, takže snažím sa ísť a využívať to, čo mi bolo zverené, talenty, dary, ktoré mám. Píšem od detstva a toto je taká moja mini prvotinka a sa z nej teším. A asi ešte by som spomenula, že okrem toho, že som mama, som manželka a žijem v patchworkovej rodine, čo je teraz možno taký známejší pojem. S manželom sme v druhých manželstvách a on bol vdovec, má 2 deti, ja som bola rozvedená, mám 2 deti a spolu máme už 6 vnúčat. Takže toto je moja úloha, moja rola, ktorej som uprostred, ktorej som. Ďakujem za predstavenie a teraz by sme prešli ku knihe. A moja prvá otázka je, že o čom je táto kniha? Táto kniha, to sú malé útržky, malé úryvky, ktoré v podstate vyplývajú zo situácií, ktoré som zažila. Aj z príjemných, aj z nepríjemných situácií. Po tom, čo som s dcerami ostala bez otca, bez manžela v prvom manželstve. Takže vlastne, ako som prežívala to prvé obdobie. O tom je táto kniha. A pre koho je určená tá kniha? Kniha je určená pre všetkých. Myslím, že asi viac pre ženy. Je písaná z pohľadu ženy, ale nájdu sa v nej ženy, ktoré si prešli možno rozchodom, možno sú v podobných situáciách. A veriace, neveriace ženy. A čo by si z nej mal čitateľ odniesť? Budem rada, keď si čitateľ odniesie to, že napriek tomu, že to bola ťažká situácia, jedna z takých najťažších v živote, ktoré sa nám môže prihodiť, tak nešla som cez ňu sama. Vždy som sa mohla obracať na Pána Boha a vždy som rátala s jeho pomocou. A aj v tých príbehoch je zachytené vlastne ako som sa dočkala tej odpovede. No, pokračujeme vlastne asi tým istým spôsobom, že v čom je tá kniha zaujímavá pre teba? V podstate je to tam, sú tam chvíle v mojom živote, kedy som videla tú Božiu pomoc, alebo tú také ako keby ozvláštnenie tým, že nie som sama, že v tých chvíľach aj pekných, aj ťažkých je niekto po mojom Bohu. Dobre, teraz by sa prešli k tomu procesu písania, že kedy a ako vznikol ten prvý impuls napísať túto knihu? Táto kniha je napísaná začala som písať až 10 rokov po tom, čo už vlastne sa to všetko udialo. Niečo sa vo mne utriaslo a v podstate už som bola tak pripravená vyniesť tieto veci na povrch. A rozmýšľala som, že budem písať, vždy som písala, ale téma, nejaký nápad, to ešte mi nebolo dosť jasné. A na to moja priateľka, ktorá si prešla veľmi podobnými vecami, povedala, že o ženách, ktoré žijú v kresťanských manželstvách alebo v kresťanských rodinách, nie je veľmi literatúra
že by prešli rozvodom. Ona to čítala v angličtine, v anglických knihách, na rôznych blogoch, ale na Slovensku veľmi takáto literatúra nie je. A za to ale rozvody sú. Hej. A ja som si povedala, áno, toto je moja téma. O tomto bude moja kniha. Takže to bol impuls. A ako dlho ti trvalo napísať tú knihu? Sú to malé, krátke príbehy, trvalo mi to možno mesiac, dva. Takže to bolo už niečo, čo je vo mne uložené, sú okamihy, ktoré si pamätám a už som to len dávala na papier. A aké bolo to písanie, ten proces? To písanie bolo veľmi radostné. Pre mňa je písanie radostná záležitosť, ja sa z nej teším, ale každý ten príbeh bol preplakaný. Takže na jednej strane taká radosť tvorby, ale na druhej strane to všetko boli preplakané príbehy. A narazila si pri písaní na moment, že si už nechcela písať ďalej, že to vzdáš? Nie. Nie, lebo som začala písať a už som mala ujasnené veci. V podstate len jediný dôvod, ktorý bol taký, pre ktorý by som nepísala, bol ten, že potrebovala som súhlas od svojich dcér, ktoré spomínam. Ja vnútorne potrebujem mať súhlas od tých, o ktorých píšem. Takže keď som si to s nimi prešla, predebatovala a oni povedali, že dobre, tak už potom ja som do toho išla. A mala si nejaký rituál alebo spôsob, ako si sa naladila na písanie, alebo to išlo tak? Nie. Modlila som sa, aby mi Boh tak nejak zdôraznil to, čo by chcel, čo by som mala písať. Lebo z toho, čo som zažila, možno nemalo by to byť nejaké depresívne písanie, ktoré ešte viac zloží človeka, malo by to byť niečo, čo je zmysluplné, takže len za to som sa modlila. A čo si chcela čitateľom touto knihou povedať? Viac menej to, čo som už na začiatku spomenula, že nie sú sami, že ja som si uvedomila, že mňa veľmi zasiahol rozvod. Cítila som sa veľmi porazená a cítila som to ako veľké zlyhanie. Ale nech by akokoľvek život išiel, tak je tam stále milujúci Boh, Otec a tá ruka Pána Ježiša, ktorý nás dvíha a je milosrdnejší častokrát ako ľudia. Takže ak sa ho chytíme, ak sa ho držíme, tak nás povedie a prevádza nás cez to údolie. A aké predstavy o rozvode by si chcela touto knihou vyvrátiť? Neviem, ľudia majú rôzne predstavy o rozvode. Stretla som sa na zastávke s bývalým spolužiakom a keď som povedala, že som rozvedená, povedala, šťastne rozvedená. A ja som povedala, že neverím tomu, že ľudia môžu byť šťastne rozvedení. No, možno už potom príde úľava, keď niečo bolo ťažké, ale rozvod je skrátka stále bolestná záležitosť a netýka sa len nás, týka sa aj našich detí, takže možno som len vyvrátila mýtus, že v kresťanských spoločenstvách nie sú rozvody, alebo že život potom, dá sa žiť aj život potom a dokonca s Bohom ten život je. Nie je to už koniec sveta. Pre mňa to v tej chvíli bolo, ale sama som si zažila, že idem ďalej. Kniha obsahuje osobnú skúsenosť, ako si povedala. A aké to bolo pre teba dať svoje súkromie na verejnosť, že si to dala do knihy? Pre mňa nie je až taký problém dať súkromie nejakú vonku. Skôr vždycky mám také vnútorné debaty, ako je to súkromie mojich blízkych. A viac menej, vždy keď som niečo napísala, tak som to poslala dcerám a oni mi dali spätnú väzbu. Takže v tomto bolo také. Oni preplakali všetky príbehy. A bolo niečo, čo sa ti ťažko písalo? Nie, ani nie. Myslím si, že boli tam ťažké veci, ktoré v mojom živote, ktoré som ešte nepísala. Tak by som to povedala. A
A bol niekto, kto ťa počas písania výrazne podporil? Dcery ma podporovali. Tá priateľka mi fandila, ktorá vlastne ma k tomu tak posunula. Manžel, môj druhý manžel ako už bol taký naklonený a bol fanúšik tej myšlienky, takže malý okruh. Potom ženy, ktoré mám v spoločenstve. A keď si už mala knihu v ruke, aká bola tvoja reakcia? Je to také niečo, čo človek vytvorí, také dielko. Keď som videla ten balík, sú to malé knižočky, takže aj ten balík bol taký radosť. A aké boli odozvy od čitateľov? No, toto je taká kapitola sama o sebe, že človek má nejaké očakávania a čím ďalej vlastne, tak tým si uvedomujem, že sa človek musí vzdať očakávaní, lebo to funguje úplne inak, než si predstavuje. Tie reakcie boli dve, viac menej. Jedna bola taká, že nič, a druhá taká, že veľmi pozitívna. Ľudia, ktorí to čítali, myslím si, že to je tak ako s knihami celkovo, a zvlášť duchovnými, že musíme na nich natrafiť v správnom bode svojho vlastného života. Buď nás neoslovia vôbec, alebo potom nás oslovia, lebo sa nás to nejako týka a vtedy môžu byť pre nás požehnaním. Takže mala som buď dobré reakcie, alebo žiadne. A plánuješ aj ďalšiu knihu, pokračovanie alebo inú tému? Áno, stále píšem, takže ja si zbieram do šuflíka v počítači ďalšie príbehy a mám aj námed na knihu, ktorá bude kniha. Nie len knižôčka, ale už riadna kniha, ale na nej budem asi pracovať dlhšie. A to bude pokračovanie alebo iné? Nie. Bude z môjho života, ale bude sa týkať iných vecí. A čím je táto kniha pre teba? Prvotina, také prvé moje dieťa. Pri nej som vlastne zisťovala, ako to je, aké je ťažké ponúkať to ľuďom, alebo to posúvať niekde, aby to ľudia predávali. A tak ja som bola taká spokojná, že som si to napísala a že som to dala vytlačiť a keby už ten zvyšok robil niekto iný, to by bolo úplne najlepšie. No. Máš z knihy nejakú obľúbenú pasáž alebo citát? Prečítaš nám to? Neviem, či mám obľúbenú, lebo všetky sú moje obľúbené. Mám veľmi majetnický vzťah k tomu, čo napíšem. Každú si tak prežijem, že potom ju mám rada. Ale jednu vám môžem prečítať, lebo je krátka. Vzdialený a blízky. Keď človek zažíva nové situácie, v ktorých sa ešte neocitol, nevie, ako sa v nich správať. Čoskoro si uvedomí, že ľudia vôkol neho prežívajú niečo podobné. Sú rozpačití a zneistení v tom, ako sa priblížiť k človeku, ktorý trpí. Po pár týždňoch, keď bolo jasné, že stav našej rodiny sa nezmení, ostali sme 3, chýba medzi nami môj manžel a otec mojich detí, ľudia sa začali o túto situáciu zaujímať. Skúmavo nás sledovali pohľadmi, boli vážni. Zanedlho som spoznala, že je to jednoduché. Sú len 2 kategórie ľudí. Jedni prišli a bez slova ma objali, častokrát so slzami v očiach, nemali slova a ani nemuseli nič hovoriť. Ich srdce bolo zlomené rovnako ako tie naše. Pre mňa boli títo ľudia poslovia otcovej lásky, drahí bratia a sestry, so srdcom na dlani. To boli tí blízki. Doteraz vidím ich tváre. Tí druhí prišli, začali klásť otázky a získavať informácie. Ako sa má? Bol vôbec veriaci? Bol znovu zrodený? Neviem prečo, ale málo kedy sa zaujímali o mňa a moje deti. Asi preto, že boli vzdialení a nie blízki. Ich srdce nezachytilo môj krík. Prosím tých, ktorí vedia o tom, že nie sú blízko k uboleným, nekladte im otázky, na ktoré nemajú odpovede. Netrávte ich. Ak ich neviete objať, z diaľky sa za nich pomodlite a nechajte ich žiť.
Hospodin je milostivý a milosrdný, zhovievavý a bohatý na milosť. Žalm 103:8. Buďte milosrdní, ako je milosrdný aj váš Otec. Evanjelium svätého Lukáša 6:36. Ďakujeme. Úplne posledná otázka, že vlastne je nejaká otázka, ktorú ti zatiaľ nikto nedal, mala by odznieť. Aj som si to pripravila cez tú, ale neviem, či si na ňu spomeniem teraz. Bolo to asi o tom, že keď žijeme a ideme životom a zaskočí nás nejaká situácia, my na ňu nemáme návod, nemáme na ňu manuál. My skrátka v tejto situácii sme prvýkrát a zľakneme sa, bojíme sa, sme z toho úplne vnútorne rozbúrení, ale je dobre vtedy myslieť na to, že nie sme v tom sami. Tak Anielka, veľmi ti ďakujem za tento rozhovor. Verím, že aj vy ste boli povzbudení a potešení z tohto vášho rozhovoru. Požehnaní. A ja ďakujem. Ďakujem, že ste prišli.